Určite ani vám nebudem musieť predstavovať Nuskin. Je tu s nami už naozaj veľmi dlho. Ja som mala možnosť skúšať a testovať, takže vám v dnešnom videu predstavím, ako funguje tento ich zázrak LumiSpa. Čistenie pleti. My ho skloňujeme u nás v Kam za krásou naozaj neustále každým rokom, a to už 10 rokov. Čo Kam za krásou existuje. Ak sa dôkladne vyčistíte, tak naozaj tá pleť je krásna, vy sa cítite lepšie, ste spokojná, aplikácia make-upu je úžasná a máme vlastne zdravú, krásnu, sviežu, čistú pleť. Ja som veľmi rada, že pomocníkov stále pribúda a dokonca ich aj trošička vynovujú, respektíve im pridávajú ďalšie funkcie. Dnes je tu tento pomocník LumiSpa od Nuskin, ktorý je u mňa v kúpeľni už 2 mesiace cca a vlastne pomáha mi hneď s dvoma vecami naraz. Primárne je určený na čistenie, ale zároveň pomáha aj predchádzať starnutiu pleti. Začneme balením. Balenie je krásne. Okrem samotného prístroja nájdete v balení aj dok, alebo stojan, keď poviem. Miesto, kde keď ho uložíte, zapojíte, tak sa samozrejme nabíja, pokiaľ ho máte pripojený adaptérom na nabíjačku. Balenie je tým pádom aj kábel s adaptérom. Keď to porovnám s inými, možno by bolo super začať používať len kábel. Adaptérov máme všetci naozaj doma veľmi veľa. Komu je prístroj určený a na čo je určený? Je určený všetkým nám, dospelým samozrejme, ktorí sa starajú o svoju pleť, je určený všetkým typom pleti. Samozrejme, je tam pár výluk. Pokiaľ naozaj trpíte nejakým závažným kožným ochorením, v tom prípade radšej nepoužívať alebo sa poradiť s lekárom. Rovnako aj pokiaľ máte na tvári napríklad nejaké ranky alebo otvorené ešte jazvy alebo niečo, čo sa musí hojiť, v tom prípade rovnako ho odporúčame nepoužívať, ale toto je úplne bežné pri všetkých čistiacich prístrojoch. Na zdravú pleť samozrejme má pomáhať aj pri pleti napríklad aknóznej, ale tu by som rovnako riešila spoluprácu spolu s lekárom. Čiže dá sa povedať, je vhodný pre všetky typy pleti, dokonca sa ešte typom pleti prispôsobuje. A ak ho kupujete, tak vždycky prístroju dostanete aj čistiaci gel. Tu máte možnosť voľby a konkrétne voľby podľa toho, aký typ pleti máte, čo je výborné. Okrem toho, že má túto hlavicu, tá je tá základná, ktorá je priamo v balení, sú k možnosti na výber ešte ďalšie dve hlavice. Jedna je určená na pleť, ktorá je masná, tá druhá je dokonca ešte jemnejšia a je určená na citlivú pleť, kde ja som držiteľka, ako viete, extrémne citlivej pleti a táto štandardná mi prezradím dopredu, veľmi vyhovovala, takže tá základná podľa mňa je naozaj určená skoro pre každého. Prístroj je úplne jednoduchý na použitie. Je tu jedno jediné tlačítko, ktoré stačí stlačiť a prístroj sa vám postará o všetko. Okrem toho je ešte aj, dá sa povedať, že nenáročný na čas, pretože používať sa logicky má, ako je to pri čistení bežné ráno a večer. A stačia vám 2 minútky. Ja som si to troška prispôsobila, pretože 2 minútky, je tam krásny časováč, ktorý vám pekne rozdelí tie 2 minúty, kedy idete jedna časť tváre, druhá časť tváre, čelo a potom nos, pery a brada. A mne tam chýbala 5. časť, pretože samozrejme dôkladne treba vyčistiť a netreba zabúdať ani na krk a dekolt. Prístroj naozaj veľmi jednoduchý, čo sa týka jeho používania a následne aj čo sa týka čistenia. Čo je výborné, tak je kompletne vodotesný. Môžem čistenie robiť pri umývadle, môžem si ho vziať do sprchy, dokonca ak si radi dávate vaňu aj do vane, úplne bez problému ho môžete kompletne namočiť, nič sa mu nestane, je na to pripravený. A veľmi jednoduchúčko sa čistí tým, že sú tu len lamely a je tu vlastne tento špeciálny silikón, tak pri podobných čistiacich prístrojoch, ktoré ale majú štetinky, kevky, tam je to samozrejme náročnejšie, tuna je to veľmi jednoduché. Jemnúčko ho oplachnete pod vodou, maximálne troška prejdete prstami a prístroj je čistý. Ja som sa síce naozaj veľmi potešila, keď mi prístroj prišiel, ale keď prišiel a zapla som ho, tak som zistila, že vlastne rotuje. Ostala som troška skeptická, že moja citlivá pleť, ako to bude fungovať, bude začervenaná, bude podráždená, bude to prístroj, ktorý mi nebude možné používať a testovať. Prvé použitie sľubovalo, že pleť bude rozžiarená, že bude veľmi jemná, vyhladená. Áno, už po prvom som videla nejaké prvé náznaky a bola som milo prekvapená. Napriek tomu, že je to rotačný prístroj,
tak je úžasné, že moju pleť vôbec nepodráždil. Samozrejme, tomu dopomohlo ešte aj to, že som použila čistiaci prípravok. Ten je pri balení už vlastne v rámci balenia, ktorý som si zvolila presne na citlivú pleť. To znamená, že som skombinovala jednak aj hlavicu, síce ktorá je určená pre všetky typy, ale vyhovuje mojej citlivej pleti na 100% spolu so správne zvoleným čistiacím prípravkom, a to je určite dôležité. LumiSpa názov je kvôli tomu, kvôli významom tých slov, to krásne spojili Lumi, Lumo svetlo, rozžiariť, a Spa taký ten wellness. Áno, wellness mi to dáva. Ja vám poviem, že ja sa teším, keď sa idem ráno čistiť takýmto pomocníkom, pretože naozaj je to taká veľmi príjemná masáž a ja po 2 mesiacoch necítim len taký ten prvý efekt, ktorý bol. Ja naozaj vidím, že pleť mám krásne vyhladenú. Pory sa mi naozaj zjemnili. Hlavne sa mi fantasticky aplikuje make-up, aktuálne ide leto, čiže ľahký BB krém bude úplne stačiť. Mám samozrejme pre vás aj pár postrehov. Čo ma veľmi milo prekvapilo, bola vlastne dĺžka výdrže batérie, pretože mne prístroj prišiel a ja vám poviem, že ja som ho za celé to obdobie 2 mesiacov zatiaľ nabíjala len 5 minút, lebo som si chcela ešte natočiť pre vás ukážku, ako signalizuje dolné svetlo, že prístroj nie je už dostatočne nabitý. Proste vydrží výborne. Ako pri sonickej kefke, aj tu na urobili takú ochranu. Ono by sa mal naozaj tie pohyby, keď sa čistíte, majú byť pomaličké a jemné, aby prístroj urobil svoju prácu. Čiže ako náhle začnete chodiť po pleti moc rýchlo, on sa sám vypne. Čiže perfektné. Rovnako majú uvedené, že pokiaľ pritlačíte, tak sa má vypnúť. A toto bohužiaľ sa v tomto mojom prípade nepotvrdilo. Neviem, či to v tomto nefunguje, alebo kde je problém. Ale zasa hovorím vám to ja, netlačte. Stačí byť naozaj jemný, na pleť treba byť vždycky jemný. Či odličuje? Áno, aj odličuje make-up, ale samozrejme nie očné okolie. To v žiadnom prípade, je tu mechanický pohyb na oči, proste oči odličujeme tak, ako sme vás to už veľakrát učili a hovorili. Prekvapenie bolo a také potvrdenie pre vás, prečo si čistiť pleť ráno. Naozaj medzi tými lamelkami som našla proste, že tam bola taká tá špinka. Áno, ráno sa tá pleť síce zobudí a mala by byť očistená, lebo sme nikde neboli, ale je tam naozaj odstránený tie nečistoty, ktoré vlastne pleť v noci uvoľňuje. A cena. Je to cena naozaj, je to investícia, pretože LumiSpa v klasickej štandardnej cene stojí 258,16, ak sa nemýlim. Ale mňa samotnú prekvapilo, vôbec keď som začala riešiť možnosť testovania, že sa tu na niečo zmenilo. Ja si pamätám všetky tieto systémy MLM, ktoré tu poznáme, je ich tu veľa, že sa musíte zaregistrovať a nejakom väčšom finančnom obnose objednať nejaký ten prvý štartovací balík a sú tam niekedy aj veci, ktoré nechcete. A toto sa zmenilo, možno aj to aktuálnou dobou, aká je, a nie je potrebné vlastne si objednávať pri registrácii nič, ale dostanete 30% zľavu. A to už poteší, pretože tým pádom vlastne prístroj mám za 187 eur cca. Je v ňom samozrejme aj gel, ktorý sa takisto potom dá dokúpiť. A dokupuje sa, myslím, že v zľave okolo 30 eur, čo tiež nie je až také, pretože myslím si, že bez problému vydrží 2-2,5 mesiaca, lebo ho netreba veľké množstvo. A aj toto je príjemná zmena. Som rada, že to urobili. My sa registrujeme úplne všade. Registrujeme sa, keď ideme nakupovať potraviny. Máme také karty, onaké karty. Ja osobne si myslím, že sa toho netreba báť. A hlavne, keď nám dáva niekto 30% zľavu. A na záver si to dajme v skrátke. Čo sú plusy a minusy? Plusy za mňa určite. Áno, čistenie funguje. Čistenie funguje výborne. Je tam efekt, čo sa týka rozžiarenia pleti? Áno, je. Dokonca to stiahuje krásne pôry. Pomáha to predchádzať starnutiu? Mám 40, myslím si, že asi áno. Lebo ja za tie 2 mesiace cítim tú pleť pekne naozaj vypnutú. Ľahká práca s prístrojom? Veľmi ľahká. Udržiavanie úplne super. Hygienický silikón, nič sa vám lepšie nečistí. Dokonca odporúčajú raz za 3 mesiace meniť, neviem, ja si myslím, že to vydrží aj dlhšie. Možnosť nastaviť presne na vašu pleť, čiže vybrať správnu hlavicu, máme možnosti, super. Vybrať správny gel, rovnako spoločne s tou hlavicou, výborné dokonca. Je k tomu ešte aj možnosť, veľmi nová, ktorú ja nemám možnosť zatiaľ vyskúšať, nový nastavec, ktorý vyslovene zapracováva očný krém do okolia.
Super vec, zjednodušenie, jeden prístroj, viacero nástavcov, ušetrené peniažky. A samozrejme negatíva, jasné, prvé čo mi poviete vy sami je cena. Áno, je to už väčšia investícia a preto ma sa na druhú stranu teší tá zľava, ktorá môže byť len za to, že vypíšete svoje údaje. 30% do toho určite treba ísť. Ja by som troška poriešila to, že tam podľa mňa nie je nutné mať adaptér. Áno, negatívum je možno také, že nie je možné s tým používať nejaké iné gely, čiže následne si musíte nakupovať, ale gel má špeciálne pracovať s touto hlavicou, má zjemniť, zmekčiť ten silikón, takže asi na tom naozaj niečo bude. Podstavec nie je úplne taký praktický, vyzerá to veľmi pekne, luxusne, ale mohlo by to byť praktickejšie. To už pozor, nie je vode odolné, čiže to nemôžete dať do blízkosti vody. Nedaj Bože, že by vám to do nej spadlo, lebo už si potom musíte kupovať náhradný. Negatív som našla len takto maličko. Ak napríklad máte vy nejaké, tak dajte vedieť. Alebo aj vaše vlastné skúsenosti. Ak ju máte, čo, s čím vám pomohla alebo nepomohla, či vám sedí. Proste akékoľvek informácie od vás, veľmi radi sa potešíme, pretože aj tie pomôžu podľa mňa budúcim možno majiteľkám Lumispy. Ak by ste mali ďalšie otázky, ako som vám hovorila, napíšte nám určite dolu. Samozrejme, každý deň sa s vami budeme a vidíme u nás na webe Kam za krásou so zaujímavými článkami, novinkami, radami, tipmi, inšpiráciami a takisto aj na našich sociálnych sieťach, Instagrame a Facebooku. Ja vás budem vidieť opäť veľmi rada v ďalšom videu. Majte krásny deň. Ahojte!